Položím peniaze na pult. Prosím si ešte jeden život. Mať 2 životy, 2 domovy, 2 mužov. Vždy odniekiaľ odísť, aby som sa mohla niekam vrátiť. Hľadieť jednému do očí a vidieť v nich toho druhého. Jednému rozprávať a toho druhého počúvať. S druhým sa smiať, s tým prvým plakať a potom zas naopak. A báť sa oboch. Za ruku a milovať sa s prvým a ľúbiť obidvoch mať, o oboch sa opierať a oboch klamať. Cena druhého života je príliš vysoká a báť sa oboch. Vytriasam posledné mince z vrecka. Chýba mi 5 korún odvahy.